Ahojte, dnes vám ukážem môj nový recept z mletého mesa. Budú to fašírky s pikantnou paprikovou omáčkou a batatmi. Pustíme sa rovno do práce. Začneme s prípravou omáčky. Umýte papriky, nakrájeme na menšie kúsky. Jadierka odstraníme. A štiplavú papričku takisto rozdelíme na polovice. A tiež jadierka odstraníme. Rozvaríme kastrol, pridáme doň olivový olej a kým sa rozohreje, tak si nasekáme cibulu na drobno. Dáme do kastrola, ďalej nakrájeme cesnak na drobno. Dáme k cibuli a opražíme do zlatohneda. Osolíme, okoreníme. Do základu pridáme vetvičku rozmarinu. Pokiaľ treba, pridáme väčšie množstvo oleja. A kým sa nám tento základ orestuje, tak môžeme začať s prípravou mesa. Do mesa pridám nasekaný cesnak na drobno. Meso ďalej ochutíme solou a černým korením. Do hotového základu pridáme nakrájenú papriku spolu so štíplavou papričkou. Osolíme, okoreníme. A restujeme, kým paprika nezmekne. Do mesa ďalej pridáme mletú štíplavú papriku a čerstvý tymián. Ďalej do mesa pridáme aj trochu olivového oleja. Najlepšie to premiešame samozrejme rukou. Z papriky odstraníme vetvičku rozmarinu a pridáme trstinový cukor. Na chvíľu porusíme, kým sa nám cukor nerozpustí. Ďalej pridáme červený vinný ocot. A chvíľu ešte porusíme. Ďalej prilejeme čistú vodu. Zakrieme, tým sa čas varenia trochu urýchli. A teraz budeme pokračovať s prípravou fašírok. Z mesovej zmesi najskôr pripravíme takéto gule, ktoré budeme formovať do tvaru fašírky. Papriky občas premiešame a pokiaľ je treba, tak pridáme vodu. A ako prílohu si dnes budeme robiť bataty, restované bataty so šeri paradajkami. Očistené a umyté bataty nakrájeme na menšie kúsky. Rozohrieme panvicu, na ktorú pridáme olivový olej a nakrájené bataty na menšie kúsky pridávame rovno na panvicu. Osolíme, okoreníme. A restujeme. A pripravíme aj ďalšiu panvicu, na ktorej budeme opekať mesové fašírky. Papriky máme mäkké. Teraz ich rozmixujeme do hladka.
omačku ochutnáme. Pokiaľ treba, tak dochutíme solou, černým korením. Tejto nič nechyba. Na druhú panicu pridáme opäť olivový olej. A keď je panica horúca, tak položíme na ňu pripravené mäso opekať. Do paprikovej omačky pridáme na záver nasekaný koriander nadrobno. Premiešame a omáčku máme pripravenú. Batátom pridáme čerstvý tymián. A k batátom pridáme aj nakrájené šery paradajky. A ďalej restujeme, kým batáty nezmeknú. Keď to budú čoskore hotové, musia mať aj krásnu zlatistú a zlatohnedú farbu. Fašírky obratíme a ďalej opekáme. Tak bataty sú hotové. Na záver ich pokvapkáme citronovou šťavou. A môžeme začať servírovať. Vyzerá to naozaj nádherné. Na tanier naberieme najskôr prílohu, bataty so cherry paradajkami. Ďalej jedlo prelejeme výbornou paprikovou omáčkou. A na záver pridáme pekný listový šalát, ktorý veľmi rýchlo ochutíme. Úplne na záver celé jedlo pokvapkáme kvalitným olivovým olejom. Dnešný recept máme hotový. Dúfam, že som vás inšpiroval a radi si ho skúsite aj vy doma. Prajem vám dobrú chuť.